4. február, už teda pred 20 rokmi, Únia pre medzinárodnú kontrolu rakoviny vyhlásila za Svetový deň proti rakovine. Ako vy, teda myslím ako Liga proti rakovine, participujete na tomto dni a vôbec teda zapájate sa do niečoho takéhoto? Áno, určite. Liga proti rakovine je členom ECL, European Cancer Leagues, a aj členom Únie pre medzinárodnú kontrolu rakoviny, teda UICC, ktoré vlastne je organizátorom tohto svetového dňa. Každoročne sprostredkováva hlavnú tému, alebo teda myšlienku, a cieľom je zvýšiť povedomie o rakovine pozitívnym a inšpiratívnym spôsobom. Cieľom tohto dňa je každoročne zabrániť miliónom úmrtí, ktorým sa dá predísť zvyšovaním povedomia a zlepšovaním vzdelávania o tejto chorobe, pričom vyzýva vlády alebo jednotlivcov na celom svete, aby prijali opatrenia smerujúce k eliminácii zbytočných úmrtí. Tento rok je témou Close the Care Gap, alebo teda po slovensky odstraňme rozdiely v starostlivosti. Myslí sa tým v tomto prípade onkologických pacientov, a iniciatíva odhaluje významné bariéry súvisiace so socioekonomickými faktormi, ktoré mnohým ľuďom bránia v prístupe k život zachraňujúcim preventívnym službám, diagnostike, liečbe a starostlivosti. Tieto bariéry sú spôsobené vo svete, ale teda nejakým spôsobom aj u nás, kultúrnym kontextom, geografickou polohou, rodovými normami, úrovňou príjmu a vzdelania, diskrimináciou alebo predpokladmi na základe veku, pohlavia, sexuálnej orientácie, etnickej príslušnosti, zdravotného postihnutia alebo životného štýlu, a vedú teda k veľkým rozdielom v rizikách vzniku a prežitia onkologického ochorenia. Mm-hmm. Čiže takto to funguje, alebo majú to takto v každom štáte? Dalo by sa povedať, že Liga proti rakovine na Slovensku je, má u nich teda, u tejto organizácie UICC, ako keby zastúpenie vo vás na Slovensku? Dalo by sa to tak povedať. Určite áno, sprostredkovávame vlastne tieto podklady, či už ich prekladáme, alebo iným spôsobom tlmočíme teda aj ostatným organizáciám, a teda verejnosti. Áno, áno. Spolupracujete s touto organizáciou aj počas celého roka? Áno, tým, že sme členom, tak kontinuálne už teda niekoľko rokov, a každoročne počas celého roka spolupracujeme v podobe rôznych pracovných skupín. Jedná sa najmä o prevenciu onkologických ochorení, ale aj o liečbu, diagnostiku, a takže si takým spôsobom vymieňame skúsenosti, vedomosti. Samozrejme, okolnosti v každom štáte, v každej krajine sú iné, či už zo strany štátu, zákonov, alebo samotného stavu zdravotníctva a v podstate prístupu k zdravotnej starostlivosti. V tomto. A viete to, možno vás teraz zaskočím, ale viete nejaký, alebo robí sa vôbec nejaký rebríček, keďže ste začali, že je teda tá úroveň v tých štátoch rozličná, viete, na akej úrovni je Slovensko voči ostatným, alebo možno len okolitým štátom? Či som vás zaskočil momentálne? Tak asi záleží, že v čom. Určite nejaký rebríček je, ale záleží, že v čom. Myslel v prevencii napríklad sme teda na chvoste, najmä teda Európy. Napríklad čo sa týka screeningov, tie sa zaviedli u nás teraz v roku 2019, ale je teda fajn, že sme s nimi začali, a aj Liga proti rakovine je v pracovnej skupine, ktorá teda rozvíja a podporuje screeningové programy. Áno. A opačne, teda možno v úmrtnosti na rakovinu je taký rebríček? A ako sme na to, myslím, Slovensko? Viete čo, nemáme úplne akoby presné čísla, čo sa týka pribúdania rakoviny na Slovensku, tak každoročne je to nejaké číslo okolo 35 tisíc nových prípadov rakoviny, takže toto je asi také jediné číslo, čo by sme vedeli tlmočiť. Vy teda, myslím, ako organizácia Liga proti rakovine, máte už teda vyše 30 rokov, nejakú teda históriu. Prispeli ste niečím aj vy tejto organizácii, myslím, UICC, ako hovorili ste o nejakých tých výmenných
Liga proti rakovine je na Slovensku vlastne už teraz 32. rok, čo pomáha onkologickým pacientom a ich blízkym. Čo sa týka tých nápadov, tak to sú väčšinou také čiastkové, takže nie je to asi nejaký projekt, ktorý sme zaviedli v iných krajinách. Skôr sú naozaj v rámci, ale teda asi to neplatí ani opačne, skôr sú to také akoby čiastkové informácie, ktoré si vymieňame. Jasne. Dobre. Keďže som začal, že máte teda túto vyše 30-ročnú históriu, ako ste sa posunuli, pravdepodobne, teda neviem, ale asi ste nezačínali pred 32 rokmi v tejto organizácii, ale určite budete mať informácie, s čím sa Liga proti rakovine v podstate zaoberala pred tými v tom 90. roku a čím sa zaoberá dnes. V podstate, kam ste sa posunuli za tieto roky? Určite áno, dôležité je vlastne aj to, že vôbec ako občianske združenie vytrvala aj, že teda má také meno a takú reputáciu, ako aktuálne teda v spoločnosti má. Samozrejme, každým rokom sa posúva, vyvíja a asi taký najväčší zvrat alebo taký vývoj je v tom, že sa posunula v organizácii alebo teda realizácii svojich vlastných projektov a programov. A teda všetko to vyplýva z aktuálnych vždy potrieb onkologických pacientov a ich blízkych. A na to vlastne, na takúto tú priamu pomoc smeruje Liga proti rakovine, čím ďalej, tým viac teda tie svoje programy. A teda rozdiel od nejakej tej minulosti je, že menej podporuje ako keby nejaké iné subjekty a viac teda dáva do svojich projektov, ktoré zistila, že teda fungujú a reálne pomáhajú konkrétnym pacientom. A ide teda napríklad, ak by som mohla niektoré z nich vymenovať, tak ide napríklad o bezplatnú onkoporadňu, a teda všetky tieto projekty sú bezplatné. Bezplatná onkoporadňa, sieť onkopsychológov, pomoc príbuzným a pozostalým, centra pomoci, ktoré sú v Bratislave, v Košiciach a v Martine. Liga organizuje relaxačné pobyty pre onkologických pacientov, rodinnú týždňovku, kde je možné, že sa zúčastní vlastne celá rodina, kde jeden z rodičov je onkologický pacient. Aj teda rôzne výlety počas roka, alebo ubytovacie zariadenia pre rodičov detských onkologických pacientov, jednorazový príspevok alebo projekt Vystrihaj sa Slovensko, kde vlastne poskytujeme parochne pre onkologické pacientky, ktoré teda v dôsledku liečby prišli o svoje vlasy. Dobre, no žijeme teda takúto dobu, ako žijeme, narážam momentálne na koronu, už teda sme v takomto stave 2 roky, doľahla aj na vás práve na, myslím, túto vašu organizáciu táto korona? Určite aj na Ligu proti rakovine počas týchto 2 rokov, čo sa týka ako samotného občianskeho združenia, tak najmä v tých fundraisingových aktivitách, povedzme, Deň narcisov veľmi ohrozil teda našu hlavnú zbierku a zaznamenali sme teda až 75% pokles výnosu zo Dňa narcisov vlastne v oba tie roky, a keď si vezmeme, tak hovoríme o výnose vyše 1 milión eur, a teda z toho pokles 75%, čo je teda naozaj významný pokles. Samozrejme, dôležitým zdrojom financovania sú aj 2%, ktoré teda podržali ešte naše programy, a takisto teraz sa blíži obdobie 2%, takže budeme radi, a teda aj to Dňa narcisov spomínaného, takže budeme radi, ak nám ľudia v tomto, aj napriek tomu, že korona stále pokračuje, zanechajú svoju priazeň a teda aj podporu na naše projekty. A samozrejme teda nielen naše združenie, napriek tomu, že teda sme prišli o veľkú časť financií, tak sme mali o to náročnejšie obdobie v poskytovaní a v takomto flexibilnom prejdení na programy, ktoré sa museli robiť nejakým spôsobom online, a viac sme sa museli napríklad zamerať na psychologickú podporu, pretože práve v tomto čase, ako teda aj pre iných ostatných ľudí, bolo veľmi náročné obdobie najmä psychicky.
pre onkologických pacientov, ktorí teda boli v izolácii a tá na nich, a v izolácii, nielen v izolácii, ale teda aj v tom strachu, že vlastne ako sa to dotkne ďalej ich zdravia. Takže nielen my ako združenie, ale aj celá tá oblasť tej onkológie a najmä konkrétni onkologickí pacienti prežívali a asi teda aj prežívajú ešte stále náročné obdobie. A odráža sa to samozrejme aj v prevencii tých preventívnych prehliadok, či už v rámci normálnych preventívnych prehliadok alebo v rámci screeningových programov je teda menej. Mm-hmm. Čiže ešte ste to teda nejak si ustáli. Hej? Ak by teda to takto ešte pokračovalo rok, myslíte, že to ustojíte? Teda, že by ste vyžili z tých len 2%? A vaše programy? Odrazilo by sa to určite výrazne, preto sme sa rozhodli pre tento rok zorganizovať Deň narcisov, tú našu najväčšiu zbierku, tradične v uliciach. Samozrejme, ak to bude daná situácia v apríli dovolovať, už máme určený termín a ten je 28. apríla. A samozrejme teda teraz už začína obdobie 2% teda odvádzania daní, takže opäť ako vravím, budeme radi za akúkoľvek podporu. A ako som teda spomínala, Deň narcisov bude v uliciach, teda samozrejme aj s nejakými podpornými aktivitami online. A v minulosti, teda po tie 2 roky, čo sme mali v rámci koronakrízy, sme ho organizovali výlučne online za podpory aj nejakých obchodných reťazcov, kde sa dal zohnať narcis, teda aj fyzicky. Ale vlastne tá atmosféra a ten pocit, keď stretnete v uliciach dobrovoľníka, ktorých je vlastne na Slovensku vyše 15 tisíc, je úplne nenahraditeľný pre ľudí, takže oni sami si to už pýtajú a tým pádom budeme veľmi radi, ak takéto niečo vyjde, už na tom pracujeme. A teda ale vravím v rámci všetkej zodpovednosti a v rámci regulí, ktoré potom aktuálne v tom apríli budú. Dobre, tak dúfam, že vám to teda vyjde aj po tej epidemickej situácii v tom apríli, lebo tak ľudia sú predsa zvyknutí za toľké roky fyzicky niekomu dať peniažky do pokladničky a teda zobrať si v úvodzovkách od neho ten žltý narcis. Tak dúfajme, že to takto a v takom klasickom duchu tento rok konečne prebehne. No a ja teda aj za, myslím, divákov vám teda chcem zaprieť, aby sa vám to vydarilo a ďakujem za informácie. Ďakujeme aj my veľmi pekne.